nám prišla nová zasielka od bratov Čechov a poďme sa pozrieť, čo nám to tu prišlo. Je to veľmi zaujímavá malá nová firmička z Čech, ktorá vyrába vlastne zdroje. A tak som si niečo u nich zajednal a veľmi sa teším už na testovanie a skúšanie a možno aj osloví aj vás. Uvidíme, jak to bude fungovať, ale mňa to veľmi na začiatku oslovilo z viacerých dôvodov. Takže takto vyzerá celý kanister, celkom veľký, celkom ťažký. A čo mňa najviac zaujalo na tom celom, okrem samozrejme veľmi dobrého, pekného, zaujímavého spracovania, tak tu máme vlastne dva porty a samozrejme jedno môže byť na svetlo, druhé na vyhrievanie. Hej. S takouto koncovkou. A čo najviac mňa oslovilo, prečo som sa rozhodol práve pre nich, je, že majú priamo potenciometer na batérii a viete si ju okrem zapnutia dať 25, 50, 75 a 100%. Čiže viete si regulovať topenie na svojom vyhrievanom podobleku, čo skoro aj od nás, od našej novej podznačky. Takže práve s nimi sme sa rozhodli spolupracovať, aby nám dodávali takéto nádherné, super, skvelé batérky pre naše podobleky s vyhrievaním. Takže až budete mať záujem a osloví vás táto značka, ako aj mňa, samozrejme k tomu je ale aj nabíjačka. No a keby vás vlastne zaujalo, Olvad AF sa volá tá firma, konkrétne mám 11,1 W batériu. No a potom sa môžete tešiť na moje ďalšie myšlienky a vlastne testy toho svetla, takže nezabudni sledovať Real Divers.